No chodź. Chceš nejaké to oriešky? Chceš aj nejaké mlieko? Áno, dobre, pôjdem. Áno, chcem a nechaj ma. Vynikajúce koláčiky si pripravíte s koronným práškovým cukrom skutočne jednoducho. Koronný cukor, to všetko vie. Chcete sporiť na výdanie? Nepremeškajte ten správny čas a získajte lepšie podmienky. Na stavebnom sporení zhodnotíme vaše vklady do výšky 4% ročne. Moje sporenie. Prvá stavebná sporiteľňa. Váš expert na financovanie bývania. Počkať, a teď Lakin Sings. Bože, takýto malý synovky som ťa chovala. A zase ešte na Lakin rokov. Nálepky nabíjať iba pri každých hladkách. Vybírajte nálepky z hladkách za každých 15 eur z vášho nákupu a získajte zľavu až 20%. Tesco. V lekárniach Dr. Max aj online myslíme na vaše zdravie. Celascon Long Effect s postupným uvoľňovaním vitamínu C. Podporte svoju imunitu pravidelným užívaním Celasconov. Neoangin, pastilky na úľavu od bolesti v krku silou 3 liečivých látok. Teraz so zľavou 23%. Stortusin, správna forma proti kašľu vďaka 2 účinným látkam. Plní suchý dráždivý kašľ a uľahčuje vykašľievanie. A ku každému nákupu aj dvojnásobný dáček, vianočné nálepky a zdravý kupón do e-shopu. Maximum radostí, minimum starostí. To sú Vianoce s Dr. Max. Prechoďte tých, na ktorých vám záleží. Zoberte si paušál plus so smartfónom Samsung Galaxy A54 a získajte k nemu ďalší smartfón alebo smart hodinky len za 1 euro. Spájame to ľudské v nás. Orange. Lindor. Od jedných švajčiarských majstrov čokolády. Neodolateľne jemný. S pralinkami Lindor sú Vianoce ešte čarovnejšie. Darujte na Vianoce jedinečnú chvíľku z Lindor. To čo tu mám napísané? David, von dole. To musíš fakt hovoriť. Rozbavte top ponuku týždňa Black Friday od Zalantu. Dobre, je zhasnúť. Článečku sme rozpapené. Ale, dobre. 25%. Čo miluje moja Black viac ako retinol? Gucci-ho. Dávid, prestaň. Prestaň, to mám hlasnúť. Nekecaj! Omlete svoju pleť už za jeden týždeň. Novinka sérum Nivea Expert. Kompletný omlazujúci na Nivea Expert Lift nájdete teraz. Však ale ja chcem, aby si bola tíško. Ticho, David, ja som skôr vyjde. Dobre. Dobre, jak chceš. Dobre, prosím. Už. Zase môžem dať na to, keď si